Hagia Sophia, živý symbol náboženského a kultúrneho dialógu, majestátna stavba, ktorá si od svojho vzniku prešla obdobím byzantského chrámu cez osmanskú mešitu až po múzeum. Jej kupola akoby sa vznášajúca v oblakoch a interiér bohato zdobený mozaikami a kaligrafiou sú dôkazom brilantnosti dávnych majstrov. Poďme sa pozrieť na príbeh tejto stavby. Ale ešte predtým ťa chcem poprosiť o odber môjho kanálu, čím podporíš moju tvorbu a motivuješ ma do tej ďalšej. Podporiť ma môžeš aj na platforme Hero Hero, kde uvidíš každé moje video skôr a hlavne bez reklám. Alebo ma môžeš podporiť členstvom na mojom kanáli. Výstavba Hagie Sophie sa započala roku 532, a to na poverenie vtedajšieho byzantského cisára Justiniana, ktorý si zaumienil postaviť najväčšiu baziliku na svojom území. Diela sa ujali dvaja architekti, ktorí boli predovšetkým matematici, a to Anthemius z Tralesu a Izidor z Milétu. Ich návrh počítal s veľkým vnútorným priestorom a veľkou centrálnou kupolou, kde využili na svoju dobu revolučnú metódu. Hagia Sophia tak využíva 4 trojuholníkové záväzky, ktoré umožňujú, aby hmotnosť kruhovej kupoly prešla do štvorcovej nosnej nadstavby pod ňou bez masívnych pilierov alebo stĺpov narušujúcich vnútorný priestor. Prvá kupola bola dokončená roku 537, napriek tomu však došlo k jej poškodeniu. Druhá kupola bola podobnou výzvou, no aj tu sa podarilo prekonať pridaním podporných rebier a ďalšími konštrukčnými úpravami. Po dokončení diela sa majstri a umelci mohli konečne naplno začať venovať vnútornej výzdobe chrámu. Interiér je obložený obrovskými mramorovými doskami, ktoré sú dôkladne vybrané a poukladané tak, aby napodobňovali pohybujúcu sa vodu. Centrálna kupola je umiestnená nad radom okien a je podporená 2 menšími kupolami a 2 klenutými otvormi. Vznikla tak veľká neprerušovaná loď chrámu, ktorá bola pokrytá maľbami a mozaikami anielov a výjavmi z evanjelií. Po dobití Osmanmi boli tieto kresťanské mozaiky nahradené kaligrafiou islamských príbehov a modlitieb. Na podlahe sa nachádza veľká kruhová mramorová doska, tzv. Pupok zeme, na ktorej boli korunovaní rímski a byzantskí cisári. Pri premene chrámu na mešitu tu dali osmanskí sultáni vytvoriť masívne medailóny, ktoré sú zavesené na stĺpoch v hlavnej lodi. Sú tu kaligrafiou napísané mená Allaha, proroka Mohameda a ďalších významných osobností kalifátu. Osmani pridali tiež mihrab a 4 veľké minarety, aby dokončili postupný prechod na mešitu. Okrem premysleného spôsobu, ako udržať na mieste veľké kupoly, sa použili aj ďalšie inovatívne techniky, ako použitie tehál, ktoré sú ľahšie ako pevný kameň alebo betón. Vnútorný priestor a jeho veľkosť, ktorý tak vznikol, sa nepodarilo nikomu prekonať pri iných stavbách v západnej Európe viac ako 1000 rokov. Ako to už býva zvykom, sa aj Hagia Sophia stala architektonickým vzorom pre iné stavby osmanského sveta. Napriek svojej premene na mešitu pokračovala vo svojej funkcii posvätného priestoru, a to aj v období, keď už viac menej slúžila ako múzeum. Jej symboliku vyjadruje aj výrok cisára Justiniana v čase, keď bol chrám prvýkrát dokončený v roku 537. Vtedy vyhlásil: O Šalamún, prekonal som ťa. Medzi najväčšie zaujímavosti o tejto pozoruhodnej stavbe, ktoré stoja určite za zmienku, patria tieto informácie. Hagia Sophia nie je len jednou z najkrajších zachovalých budov v Istanbule, ale aj z jednou z prvých veľkých kupolovitých budov na svete. Svoje prvenstvo ako najväčšia na svete si zachovala až do dokončenia Florenskej katedrály v Taliansku v 15. storočí. Hagia Sophia, ktorú dnes vidíme vo svojej plnej kráse, je v skutočnosti treťou budovou postavenou na rovnakom mieste. Prvé dva, ktoré boli postavené v 4. a 5. storočí, boli zničené počas miestnych nepokojov.
Hagia Sophia znamená v gréčtine a po preklade svätá múdrosť. Toto meno sa však nevzťahuje na sveticu menom Sofia, ale na božskú múdrosť Boha, ústredný pojem v pravoslávnej kresťanskej tradícii. Ohromujúci interiér chrámu a neskôr mešity obsahuje rôzne druhy mramoru pochádzajúceho z celého starovekého sveta. Je zaujímavé, že niektoré z týchto druhov sú tak zriedkavé, že dnes ich už nemožno nikde vyťažiť. Po premene chrámu na mešitu bola pristavaná sultánova lóža. Táto vyvýšená platforma umožnila sultánovi navštevovať bohoslúžby v súkromí, čo je jedinečná záležitosť, ktorá zvyšuje architektonické bohatstvo tejto budovy. Medzi mnohými historickými pokladmi Hagie Sophie je runový nápis vytvorený vikingským žoldnierom. Pochádza z 9. storočia a dosvedčuje široký vplyv a príťažlivosť tejto majestátnej budovy aj pre iné národy a ríše tej doby. V roku 1985 bola Hagia Sophia zapísaná do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Dnes stojí ako pamätník historického a kultúrneho významu Istanbulu a každoročne priťahuje milióny návštevníkov. A čo povedať na záver? Istotne môžeme konštatovať, že táto fascinujúca stavba sveta v sebe nesie váhu impérií, náboženstiev a civilizácií. Táto majestátna budova vás pozýva vrátiť sa späť v čase a ponoriť sa do príbehu, ktorý presahuje stáročia, do príbehu, ktorý naďalej formuje a definuje ducha Istanbulu. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni na palec hore a nejaký pekný pozitívny komentár. A ja sa už teším znova na budúce.